Môžete mať malú firmu. Ale máte veľké sny. Sny o tom, ako pomáhať ľuďom zostať v kontakte, cítiť sa čo najlepšie, uživiť svoje rodiny. Byť súčasťou šťastných okamihov. Alebo vytvárať spomienky na celý život. Vytvárať svoj odkaz do budúcnosti a budovať domovy pre rodiny v núdzi. Vezmite svoju víziu a privedte ju k životu. Prejdite od začiatkov v garáži k predaju v stovkách lokalít. Od plánu na víťazstvo k výhre miliardy fanúšikov. A od vzdelávaní detí žijúcich v chudobe k zmene sveta. A kým sa vy zameriavate na veľké výzvy, dovoľte nám postarať sa o detaily. Ako je odstraňovanie prekážok v prevádzkových záležitostiach, Budovanie silnejšieho tímu robenie radosti vašim zákazníkom a poskytnutie prehľadu o tom, ako sa darí vášmu podnikaniu dnes. a kam bude smerovať zajtra. Dovoľte nám pomôcť zjednodušiť riadenie vášho podnikania. Navštívte sap.com/youcan a zverte sa nám so svojimi predstavami o vašom dokonalom podniku. Môže sa to splniť skôr, ako si myslíte.